Hoci sa príchodom oktobra očakávalo, že nalada na akciových trhoch a nielen na nich bude optimistická, pretože oktober rovnako ako štvrtý kvartál býva pre trhy pozitívny, tak sme do tohto obdobia vstúpili negatívnou... V... Právou a tá negatívne ovplyvnila aj náladu v ten prvý obchodný deň a nie len na Wall Street Index, S&P 500, Nasdaq, Dow aj Russell krvácali a to všetko v dôsledku geopolitického eskalujúceho nápetia na Blízkom východe medzi Iránom a Izraelom. Vítajte pri dnešných uh, správach z finančných trhov. Ja som Martin, toto je YouTube kanál Zaujaloma a pravidelná rubrika Trhy dnes. Poďme si to celé zosumarizovať. Indexy S&P 500 Nasdaq dal včera v poklesoch 0,93, 1,5% a 0,41% rasel 2000, taktiež dole okolo 1,5%. Taká bola reakcia na geopolitické nápetie na Blízkom východe, ako som to už spomínal. Stalo sa totiž to, že Irán vypalil balistické rakety na izraelské územie v odvete za nedávne zabitie vodcu Hizbaláhu a iránskeho veliteľa v Libanone. Tento útok predstavuje zásadnú eskaláciu v tomto regióne, ktorý je kľúčový pre globálne zásobovanie ropov a ropa na to okamžite reagovala prudkým rastom ceny. Energetické analici Tíci teraz predpovedajú reálnu možnosť, že izraelské vojenské sily zacielia na iránsku ropnú infraštruktúru ako súčasť svojej odvety, čiže Izrael zautočí práve na tú infraštruktúru, ktorá súvisí s ropou a to by mohlo mať na cenu ropy katastrofický vplyv, pretože Irán je tretí najväčší producent v rámci opec a dodáva na trh takmer 4 milióny barelov ropy denne. Saul Kamonič, senior analytik v MST Markui upozornil na to, že hrozba narušenia dodávok ropy je momentálne veľmi, veľmi reálna a celé to môže viesť k tomu, že by cena ropy vystredila až na cenu 100 dolárov za barel. Na túto situáciu samozrejme reaguje cena ropy rastom, po úvodných informáciách vystrelila o nejakých 5%, napokon sa Brent ustalil pri nejakom raste okolo 1,5%. VTIčko, podobný scenár rastu. Prezident Rapidan, Rapidan Energy Group Bob McNally si myslí, že aktuálne sa konflikt medzi Izraelom a Iránom posúva do novej a viac energeticky orientovanej fázy. Takže obavy z rastu ceny ropy, vraj, ak by to eskalovalo, môže ísť ropa až k úrovni okolo 100 dolárov za barel. To môže výrazne zamávať trhmi. V reakcii na to posilňovalo zlato ako bezpečný prístav, ale akcie vetri, ako som to už spomínal, hneď reagovali negatívne. Ropa rasti kvôli tomu, že ak by sa tieto obavy samozrejme naplnili, ak by tá eskalácia rástla, ak by Izrael zautočil na iránske miesta skadial produkujú ropu, tak to všetko by viedlo k tomu, že by tej ropy bolo vlastne na trhu menej a tým pádom by cena išla vyššie. Okrem toho Benjamin Netanyahu už slubuje e, odvetu pre Irán. Citujem, to je izraelský teda premiér. Irán dnes večer spravil veľkú chybu a zaplatí za to. Režim Iránie nerozumie našej odhodlánosti sa a našej odhodlánosti pomstiť sa svojim nepriateľom. Stephen Roach v rozhovore pre Sien by si varoval, že konflikt na Blízkom východe zvyšuje riziko rastu ceny ropy, ale aj inflácie. To je dôležité uvedomiť si, ak bude ropa, cena ropy a pôjde to napríklad k tým 100 barelom, ale nemusí to ísť ani tam, ale proste, že bude rásť, vytvárajú sa tým inflačné tlaky a preto to veľmi pozorne určite sleduje aj Fed, Jerome Pavel, Fed začal znižovať úrokové sádzby, ale toto je v podstate taká nejaká, nechcem tým tvrdiť, že Black Swan udalosť, ale riziko nejakej takejto podobnej udalosti, či čo by mohlo vlastne viesť k tomu, že by Fed musel prehodnotiť ten svoj postoj a možno by zvážil ďalšie neznižovanie sádzieb, ak by tá ropa rástla, pretože rast ceny ropy výrazne ovplyvňuje aj celkovú infláciu a Fed bojuje skres, alebo pomocou tých úrokových vysokých sadzieb s tou infláciou. Čiže rast ropy by mohol zastaviť celý ten proces uvoľňovania tej monetárnej politiky, ktorý teraz Fed započal. Preto bude veľmi dôležité podľa Roucha sledovať aj to, ako dopadnú piatkové čísla týkajúce sa kondície amerického trhu práce, tzv. non-farm payrolls, kľúčový report z amerického trhu práce. Pretože Roach varuje, že kombinácia konfliktu na Blízkom východe a ak by sa ukázalo, že nezamestnanosť v USA rastie, môže spôsobiť nestabilitu na trhoch. Citujem, ak dôjde k regionálnemu konfliktu na Blízkom východe, ktorý je veľmi pravdepodobný a bude sa to diať súčasne s rastúcou nezamestnanosťou v za trhy nebudú vedieť, kam sa majú obrátiť. Čiže veľmi dôležité bude to, ako dopadne piatkový report. Samozrejme... My to všetko budeme zhrňať aj na FT News SK hneď potom, ako to vyjde. Piatok bude naozaj veľmi dôležitý už, ale aj priebežne nám prichádzajú dáta týkajúce sa trhu práce v USA. Budem o tom hovoriť o chvíľu skrz tie predbežné reporty, alebo tie menej dôležité ako ADPčko či report JOLC. Uh, uh, kým uh, to napätie na Blízkom východe eskaluje a prelieva sa to do zlej nálady aj na Wall Street, tak to, čo to zatiaľ úspešne ignoruje, je um, vlastne Hongkong a Čína. Potom ako Činska Čínska centrálna banka výrazne upravila úrokové sadzby a rezervné požiadavky bank, čím priliala novú likviditu do trhu a podporila akciový trh. V Hongkongu sa včera, vlastne teda dnes obchodovalo po sviatku a index Hang Seng posilnil o viac ako 6%. V Číne sa neobchoduje, teda respektíve obchodovalo sa len v pondelok, ale zvyšne 4 dni tohto týždňa sa neobchoduje kvôli tomu, že sú tam sviatky. Každopádne dnes na Hang Seng, alebo teda na hongkongskej burze cenných papierov, čínsky opery vystrelili šialeným spôsobom. China, Wenke, Logan Group a Longford Group posilnili o 40%, 32% a 23% vďaka týmto stimulom. Taktiež technologickí giganti Baidu aj JD posilnili o viac ako 10%, Alibaba, Tencent a Xiaomi o 5%. Takže zatiaľ v Hongkongu, respektíve v súvislosti s Čínou, veľmi optimistická a dobrá nálada v pondelok. Tie čínske pevnínske indexy, môžete to vidieť aj tu na infografike, posilnili o vyše 10%, takmer 11%. Tuším, že Shenzhen a Shanghai index o 8%. Takže veľké rasty, pokiaľ ide o Čínu a pevnickú Čínu a Hongkong. Poďme na Wall Street. Marketingová spolupráca s XTB, investovanie je rizikové. Pravidelné DCA investovanie je považované za najbezpečnejší dlhodobý spôsob investovania. V aplikácii XTB, link na ňu nájdete aj dole v popise pod týmto videom, díky za jeho použitie, ak sa pre brokera XTB rozhodnete, si môžete nastaviť jeho automatizáciu. Napríklad si nastaviť, že do ETF-ka na akumulačný index S&P 500 budete investovať napríklad 50 eur mesačne. O sile zloženého úročenia pri dlhodobom investovaní som robil aj osobitné video. Nájdete ho tiež na tomto YouTube kanáli, pre istotu dám link do popisu. Poďme späť k správam. Zhrnime si ešte zvyšné dôležité správy, pokiaľ ide o oh spoločnosti, ale aj ďalšie makroekonomické údaje. To, že R Ropa výrazne vystrelila smerom nahor, ako som spomínal, ovplyvnilo aj akcie ropných spoločností. APA Corporation postil, posilnila o 5%, Occidental Petroleum vyše 3%, ExxonMobil o, o 2%. Naopak, už odchádzame od toho ropného segmentu do ďalších sektorov. Humana klesla o takmer 12%, ona totiž predstavila nový plán zdravotného poistenia na rok 2025. A napriek tomu, že firma zaviedla nové výhody, negatívne skúsenosti s úhradami v rámci tohto typu programu spôsobili, že vedenie muselo stiahnuť celoročný výhľad zisku a preto taká negatívna reakcia trhu. Dell tiež klesol o 4,5%. Michael Dell, CEO tejto spoločnosti, sa totiž rozhodol predať podiel v tejto firme v hodnote až 1,2 miliardy dolárov. A samozrejme, keď CEO predáva akcie spoločnosti, ktorú vedie, tak ono to spôsobí na tom trhu trochu paniku. Nike zverejnila kvartálne výsledky a nedopadlo to úplne najlepšie. Jej akcie sa prepadli o 5%. Táto spoločnosť oznámila, že jej prvý za, príjmy za prvý fiskálny štvrtý rok nedosiahli očakávania a stiahla svoj výhľad na rok kvôli zmene generálneho riaditeľa. Od neho sa veľa očakáva, ale zatiaľ je tam len pár dní, takže tie výsledky, ktoré priniesie, samozrejme sú um, reálne merateľné až v nasledujúcich kvartáloch a rokoch. Každopádne finančný riaditeľ Nike, Matthew Friend, povedal, že cesta k oživeniu Nike si vyžiada čas, nedostatok nových produktov a zredukované staršie produkty brzia rast tejto spoločnosti. Zisk na akciu bol 70 centov, uh, čo Prekonalo očakávania 53 centov, ale tie tržby boli nižšie, než sa predpokladalo. No a poďme k makru. Včera boli zverejnené prvé odhady týkajúce sa inflácie v eurozóne a to dopadlo o, presne tak, ako sa očakávalo. Inflácia o, medziročne sa dostala už na úroveň 1,8%, klesla z 2,2%, bolo to presne očakávané. Medzimesačne inflácia dokonca klesla o 0,1%, aj to sa očakávalo. O, mesiac predtým rastla o 0,1% a jadrová inflácia je na úrovni 2,7%, kde klesla z 2,8%, hovoríme o medziročnom čísle. Toto otvára dvere pre centrálnu banku. ECB znižovať ďalej úrokové sadzby a je k tomu motivovaná aj kvôli ďalším dátam. Prišli totiž PMIčka zo sektoru výroby v eurozóne, ktoré nedopadli vôbec dobre. A to sa vlastne aj očakávalo. PMIčko v eurozóne 45 bodov, očakávalo sa dokonca ešte pokles na 44,8. Každopádne je toto najhoršia, najhorší údaj, tuším, že od úvodu roka. Nemecké PMIčko na úrovni 40,6 bodu, to je trošku lepšie než očakávané číslo, ale tiež veľmi zlé, je to jednoročné minimum a francúzske. PMIčko 44,6, očakávalo sa 44, čiže opäť trošku lepšie než očakávané číslo, ale taktiež veľmi nízke. Vlastne všetko, čo je pod 50 bodmi, je zóna kontrakcie, nad 50 je dobré, pod 50 je zle a ono to vlastne klesá. Takže to, že výrobný sektor v Európe hlási zlé čísla v kombinácii s tým, že inflácia v Európe, alebo teda hovoríme o eurozóne, klesá, to otvára Európskej centrálnej banky, alebo ju to dokonca skôr nutí, aby pokračovala v uvoľňovaní monetárnej politiky. No ale uvidíme, čo tá ropa, ako to v rozhodovanie ECB, podobne ako v prípade FEDu. PMIčko, teda Index nákupných manažerov zo sektoru výroby prišiel aj v USA, ten ukázal horšie než očakávané číslo 47,2, tiež pod tou rovňou 50, očakávalo sa 47,5, vlastne zostalo to na tej istej úrovni ako pred mesiacom, čiže neprišlo tamto oživenie pri tom celkovom čísle, ale náraz nových objednávok a pokles cien vstupných materiálov naznačujú mierné oživenie. No a prišiel aj prvý tohto týždňový report týkajúci sa kondície amerického trhu práce, tzv. JOLC od ministerstva práce. Ten uvádza počet voľných pracovných miest. No a tých je podľa tohto reportu vyše 8 miliónov. Je to vyššie číslo než očakávaných 7,6 milióna. A je to aj vyššie číslo než pred mesiacom 7,7 milióna. Toto je celkom optimistické prvé číslo z amerického trhu práce, ktoré je asi najmenej sledované. Dnes príde ADP, to je súkromný prieskum týkajúci sa amerického trhu práce. No a v piatok prídu non-farm payrolls, to bude ten kľúčový report, ktorý bude hovoriť o nezamestnanosti, o počte novovytvorených pracovných pozícií, o miere rastu miest a tak ďalej, to všetko príde v piatok. No a Kobeisi Letter ukázal tento graf, ktorý nám ukazuje, ako, ako centrálne banky po celom svete urobili 21 kátov úrokových sadzieb počas septembra. Je to tretie najvyššie mesačné znižovanie úrokových sadzieb od roku 2008. Sem. a vlastne veľmi podobné tým predošlým obdobiam výraznejšie znižovanie sadzie 49 katú prišlo iba v marci 2020 po príchode pandémie COVID-19 do západného svetu. Kobe si tu nejako pozorňuje, že popri tom ako nemecká ekonomika bude mať vlastne už dvo, dva roky poklesu, prvýkrát od roku 2002 z pohľadu HDP a Čína sa snaží zachrániť, aby dosiahla tú HDP na úrovni 5%, tak tie centrálne banky po celom svete sa snažia zachrániť tie ekonomiky a dosiahnuť ten želaný. Som soft landing, tak uvidíme, či sa im to podarí. sa správy z finančných trhov nadalej sledujte na FT News čaká nás zrejme uh, nabit obdobie dôležitých správ, či už ide o geopolitiku, blížia sa prezidentské voľby v USA, na toto môžu reagovať aj kandidáti Harrisova, aj Trump, pokiaľ ide o Izrael. Nevieme, čo, s čím príde Izrael v reakcii na tie útoky zo strany Iránu. Budeme teda sledovať aj ropu, komoditné trhy, popri tom, ako na to bude reagovať Wall Street, či to nebude nutiť Fed prehodnotiť to znižovanie sadzieb. V piatok prídu dáta z trhu práce týkajúce sa zamestnanosti v USA. Veľmi dôležité čísla nás ešte čakajú aj počas týždňa a aj v nasledujúcich týždňoch, takže sledujte túto rubriku, hoďte odber a sledujte FT News SK pre čerstvé spravy aj textovou formou. Ahojte, pekný deň.